si na anál nesadneš, tak ťa nakopem. Ty, Dilino. Na čo sme ťa kúpili za 10 miliónov 300 tisíc? Čo? Si to nevážiš? Vieš, koľko to stojí love? Ty si nevážiš? Nevážiš si ľudský život? Nevážiš si svoj klub, svojich fanošikov? Svoje barvy? Kde si sa učil chytať? V Dilino Károve? Na Šamoške? Počúvaj. Keď to teraz dosereš, tak nemáš nič. Nemáš ženu, nemáš klub, nemáš prémie, nemáš deti, nemáš nič, nič nemáš! Ale sa k tomu postaviť ako chlap? Postav sa k tomu ako chlap! A hodíš sa pod vlak, od hanby. Ty si brankár! Toto je brankár! Ty si hovno! Nič! Hovno! Ale ty to musíš! Musíš! Arby, ty musíš! Musíš! Arby, musíš!